Dnes sa spoločne pozrieme na jeden naozaj obrovský technologický skok v tom, ako v súčasnosti funguje umelá inteligencia. Presúvame sa totiž od obyčajných jazykových modelov k mimoriadne sofistikovaným multiagentovým systémom. A čo je na tom najfascinujúcejšie? V tejto analýze uvidíme, ako tieto nové architektúry už dnes aktívne riadia tie najkritickejšie satelitné operácie priamo vo vesmíre. Je to neskutočná cesta od zložitého kódu až tam hore, na obežnú dráhu. Prejdeme si to pekne krok za krokom. Začneme vývojom samotných agentov, pozrieme sa priamo dovnútra ich podporných prostredí, rozoberieme si, ako sa navzájom koordinujú a následne si ukážeme, ako sa to celé nasadzuje do ostrej produkcie a využíva v reálnom vesmírnom spravodajstve. Nakoniec sa spoločne zamyslíme nad tým, čo nás čaká v budúcnosti. Takže poďme hneď na vec. Prvá časť – vývoj AI agentov. Keď sa nad tým zamyslíme, tá rýchlosť inovácií je úplne šialená. Ešte v roku 2023 sme všetci manuálne ladili prompty a skúšali, čo model urobí. O rok neskôr sme už riešili kontext a jeho presnú organizáciu. No a dnes s výhľadom na rok 2026 sa vývojári plne sústredia na tzv. Harness engineering, alebo inak povedané, na budovanie komplexných podporných prostredí pre modely umelej inteligencie. Čo si vlastne pod týmto pojmom predstaviť? Predstavme si to ako akýsi operačný systém. Je to robustná infraštruktúra, ktorá tú surovú výpočetovú silu modelu nielen obalí, ale dodá jej pevnú štruktúru, prepojí ju s nástrojmi a zabezpečí jej odolnosť. Bez tohto prostredia by sa modely pri dlhých a zložitých úlohách jednoducho úplne stratili. Tento systém sa stará o kontext a bezpečné vykonávanie krokov, zatiaľ čo model samotný sa sústredí len na uvažovanie. A týmto sa plynule dostávame k druhej časti. Poďme sa pozrieť priamo dovnútra týchto prostredí. Výskumníci zo spoločnosti Anthropic to vymysleli naozaj geniálne. Celú architektúru rozdelili na dve základné časti – mozog a ruky. Model umelej inteligencie je tu ten mozog. Jeho jedinou úlohou je premýšľať. Ruky, to je to naše podporné prostredie, teda bezpečne izolované pieskoviska, ktoré reálne vykonávajú fyzické akcie alebo spúšťajú kód. Je to absolútne kľúčové oddelenie, pretože ak zlyhajú ruky, mozog stále funguje a oba komponenty môžeme nezávisle od seba vylepšovať. Ale skrýva sa tu jeden malý háčik. Ukázalo sa totiž, že čím sú samotné modely inteligentnejšie, tým viac sa pôvodne užitočný kód v ich prostredí stáva úplnou záťažou. Kedysi modely potrebovali rôzne barličky a pomocné pravidlá, aby nestratili niť. Novšie modely už toto nepotrebujú. Práve preto Anthropic a ich služba Managed Agents tieto komponenty plne virtualizujú, aby sa pružne prispôsobili tempu, akým sa samotná inteligencia zlepšuje. A to nás privádza k tzv. Trpkej lekcii vo vývoji umelej inteligencie. Vývojári sa skrátka musia zmieriť s jedným dosť drsným faktom. Ten fantastický, super zložitý kód, ktorý napíšu pre prostredie agenta dnes, bude možno už zajtra úplne zbytočný, pretože ho nahradí nová generácia modelu, ktorá to zvládne natívne. Základné pravidlo teda znie: budujme veci prísne modulárne a buďme pripravení neustále mazať vlastný kód. Tretia časť. Ako to celé prepojíme, keď máme tých agentov viac? Pozrime sa na koordinačné vzory. Tvorcovia modelu Cloud presne definovali týchto 5 základných koordinačných vzorov. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Trik nespočíva v tom mať čo najviac agentov, ale vybrať ten správny vzor pre konkrétny problém. Len tak sa vyhnete tomu, že sa vám systém zasekne v nekonečnej slučke. Ak napríklad potrebujete absolútne bezchybný výstup, použijete vzor generátor overovateľ. Ak zas agenti potrebujú spolupracovať a nadväzovať na prácu toho druhého, ideálnou voľbou je vzor zdieľaného stavu. Je to ako skladačka, ktorá musí do seba presne zapadnúť. Tieto princípy perfektne potvrdila aj nedávna súťaž Google Cloud AI Agent Bake-Off. Tam sa jasne ukázalo, že tie absolútne najúspešnejšie architektúry robia niekoľko vecí inak. Úplne rozbíjajú staré monolitické systémy a využívajú otvorené protokoly ako napríklad model Context Protocol. A čo je úplne najdôležitejšie, nechávajú jazykový model len čisto logicky uvažovať. Akúkoľvek zložitú matematiku alebo presné, kritické úkony okamžite odovzdávajú na spracovanie prísnemu deterministickému kódu. Model jednoducho uvažuje, kód exekuje. Presuňme sa k štvrtej časti. Máme zvládnutú teóriu, ale ako to reálne a bezpečne nasadiť do ostrej produkcie? Analytici zo spoločnosti Bain & Company ukazujú túto veľmi jasnú trojfázovú cestu. Pointa je tu mimoriadne dôležitá.
Skôr než začneme vôbec snívať o nejakej autonómii naprieč celou firmou alebo o zložitej orchestrácii stoviek agentov, musíme mať vybudované doslova nepriestrelné základy. Bavíme sa o prísnej správe politík, pevných bezpečnostných mantineloch a 100% kvalite dát. Úprimne, bez toho, aby ste dôverovali vlastným dátam, nemá zmysel púšťať sa do pokročilej umelej inteligencie. A teraz prichádza tá najlepšia časť. Časť 5. Všetky tieto technologické koncepty si teraz ukážeme na tom najextrémnejšom možnom príklade. Na vesmírnom spravodajstve. Tam hore na obežnej dráhe si totiž nikto nemôže dovoliť ani tú najmenšiu chybu. Jeden zlý prepočet a prídete o hardware za stovky miliónov dolárov. Nejaké halucinácie modelov? To je tam absolútne neprípustné. Práve preto inovatívne spoločnosti ako Slingshot Aerospace, ktoré monitorujú dianie vo vesmíre, nutne potrebujú túto novú, prísne deterministickú agentovú architektúru, o ktorej sme sa doteraz bavili. Keď sa na ich technológie pozrieme bližšie, vidíme systémy, ktoré znejú ako z nejakého sci-fi filmu. Máme tu umelú inteligenciu Agatha, ktorá dokáže okamžite odhaliť nečakané správanie satelitov a rôzne anomálie. Ďalší systém, Talos, chladnokrvne analyzuje riziká a simuluje možnosti, ako sa vyhnúť kolízii na orbite. Títo agenti neustále spracovávajú obrovské kvantá dát a vytvárajú trojrozmerné digitálne dvojča vesmírneho priestoru v takmer reálnom čase, aby operátori na Zemi mali dokonalý prehľad. Toto je pre mňa ten absolútny vrchol celého vývoja. Je to dokonalá ukážka toho, prečo tie podporné prostredia tak veľmi potrebujeme. Jazykový model posudzuje riziká a navrhuje riešenia, ale ako náhle ide o presný výpočet zmeny rýchlosti, tzv. Delta V, alebo komplexnej orbitálnej mechaniky, nastupuje prísny kód v prostredí. Model uvažuje a premýšľa, no fyziku riadi a exekutuje bezchybný deterministický systém. A presne takto vieme bezpečne integrovať AI do tej najkritickejšej infraštruktúry. Blížime sa k záveru našej analýzy. 6. časť. Pohľad do blízkej budúcnosti. Len si predstavte toto číslo. 66,5%. Presne takýto obrovský výkon dosiahol systém s názvom Blici v mimoriadne náročnom teste pre softvérových inžinierov v tzv. SV Bench Pro. A viete, čo je na tom ten hlavný vtip? Nepoužili na to žiadny tajný, radikálne inteligentnejší jazykový model z budúcnosti. Vôbec nie. Využili štandardný model, ktorému ale postavili naozaj briliantné podporné prostredie. To prostredie mu poskytlo taký hlboký a presný kontext zo zdrojového kódu, že systém jednoducho exceloval nad konkurenciou. Takže si to na záver celé zhrňme. Jasne vidíme, že z podporných prostredí pre agentov sa doslova stávajú úplne nové operačné systémy. Umelá inteligencia už dnes s ich pomocou spoľahlivo riadí bezpečnosť v kritickom vesmírnom priestore, čo bolo ešte pred pár rokmi absolútne nepredstaviteľné. Vynára sa nám preto jedna zásadná otázka na zamyslenie. Ak autonómne multiagentové systémy zvládnu s takou presnosťou operovať na obežnej dráhe, ktoré tradičné odvetvie úplne transformujú ako ďalšie? Sme len na samotnom začiatku a tie možnosti sú doslova nekonečné. Ďakujeme, že ste túto cestu absolvovali spoločne s nami.